Ideme do očí. To vyzerá, že si robím srandu, lebo dneska. Potrebujem niečo, čo bude vyzerať, že sa chystáme von. Aby som sa tak ako zdvíhala na mýko. Ideme na to. Ťaľ má točiť klip, ale točíme ho vlastne my. Ja som mu asi odsekla hlavu na nejakom zábere. Občas sa vypne, občas sa zapne. No, to je bomba. Ja nejem šalát. To je dobré. A rozprávaj, normálne rozprávaj. Kameramanko, kto vám točil ten klip? Ja som vyzerala, že mám takú nohu a on tak... Môžeme. Môžem si porovnovať brucho. Listen, the mother. I'm the mother. Dobre, to by sme mali. Nemám ho šetriť, povedala Vicky. Ahoj, čo tu robíš? Však mne nejde telefón. Potom položíš kameru a pridáš sa ku mňa a budeme spolu jaký vyvešať prádlo.